Opäť prišiel ten čas, kedy idem ochutnávať vaše tipy na pokrmy s podravkou. A ako prvé tu máme paradajky s podravkou, tak poďme na to. Vzhľadovo to vyzerá výborne. A chuťovo tiež niečo pokaziť. 10 z 10. Ako ďalšie tu máme hrudku s podravkou. No tak poďme na to. Máš dobre. Aj syr, aj podravka. 10 z 10. Ďalej tu máme ryžu s podravkou. My sme síce ryžu v podravke nevarili, ale sme si ňu posypali, tak si teda poďme na nej aj pochutnať. Ak vieme variť ryžu, podravka ju určite nepokazí. 10 z 10. Víťazom tohto ochutnávacieho kola sa stáva hrudka s podravkou. Hrudku odporúčam na všetky možné podujatia. Svadby, kary, oslavy, stužkové. A nezabudnite po toto video tiež napísať ďalšie komentáre s vašimi tipmi na to, čo by som mal ochutnať s podravkou.